hada smradlavého mlieka. Prečo chutí jak krava to mlieko? Či agresívny kohút. Však. Ja sa bojím. Znepríjemnia farmárom život. Tu každý deň sa musí na tejto farbe dačo stať. Ale skutočná dráma príde pri voľbe sluhov. Keď som počula Alisu, že blika na červeno, ja som si myslela, že sa pokazila. 100 porušenie pravidiel. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 22. na Markíze.